6-7 level, 6-7 charakter a 6-7 nová Alkanová mapa. Poďme na video. Alkan, priatelia, si pred 1 hodinou vydal novú mapu Dead Run 6-7 plus levels. A ja vám dneska na sebe, priatelia, ja som si kúpil, dnes som si, priatelia, v šope sa totiž to nachádza tento 6-7 charakter. Musel som si ho, priatelia, kúpiť, inak to nešlo a máme tu Alkanovú 6-7 mapu, je to neskutočné, poďme na to. OK, nejako som sa napojil, tak som sa spawnul tuto na nejakom lobíčku, to nejaký bug, tak ne. Tu si môžeme meniť charaktery, je tu proste nejaké Alkanové logo, hej, tu je niečo. Interact. Aha, tu je moja postavička. OK. Máme tu asi 3 levely, green, blue a red. Ja môžem zase iba tohto zatiaľ. A jo, mi to počíta aj čas. OK. Tento green, to je teraz také easy. OK, ja to iba takto prejdem. Yes. Jo, tak tu sa dá aj mentovať. Ty vole, to je bomba. Tak kde sa spavnem teraz? Aha, tak ja sa spavnem vždycky. OK, tak on tu dal tie Alkanové coiny a vy ich môžete zbierať. Je tu fakt presne 67 levelov. A 10 tých checkpointov. Aha, to vám mohol eliminovať? Ja som myslel, že to mám zobrať. Nice, kam teraz? Jo, ja musím to preskočiť, tak aby ma to nehytlo. Kámo, klasika, taktika po boku. Ty foko, ja úplne prediktujem Alkanové veci. A čo mám teraz robiť? Jo, aha. Ja musím teraz ísť, aby to... OK, tak toto je zaujímavé, to som ešte predsa nevidel asi ani na žiadnom takomto deadrane, že musíte ísť takto. Teraz musím ísť sem, hlavne sa nedotknúť. Yes. Čo mám robiť tu, prosím? No tu je niečo dole. Aha, je tu. Jo, klasika, to už znám. OK. Tu sú trapky. Ktoré ma zabili? OK. Nice. Oh. All good. Nice. OK, máme green sections hotová. Continue hardcore mode, OK, ideme späť na spawn. A môžeme ísť do modrej. Tak počkaj, ideme ešte do modrej. Tá by mala byť už, predpokladám, že ťažšia. Nie taká easy. Yes. Nice. Jo, aha, tu sa to... Jo, tu je takéto očný klam. Ja to sa nemôžem zase dotknúť, že? OK, ja to takto skočím. Ty fogo. OK. Tak to je jednoducho. Yes. Ty fogo, teraz čo? Tu je nejaký boost. Som moc asi očakával od toho. Tak. Aha, tam bola ešte ďalšia hore. Ale kámo, tak to mám ísť ako. Ty fogo, neviem, jak to mám hneď rotatnúť. Tak to je ťažký ten level, kámo. Ktorý... Kámo, nejde skákať, prisahám. Yes, mám to. A toto mám ako prejsť? Kámo, oni nereagovali dvakrát? Yes. Nice. Aha, ty vogar, som vedel. Nice. Nice. Jo, oni fungujú takto tieto už. OK. Dobre. Kámo, čo to je za oklam? Yes, všetky sme aktivovaní. To nie, dobre. Teraz je tu. Tu.
Yes. Ty vogo, to bude ťažké toto už. Ale Kizrak robí takéto hardcore veci. Oh my god, to bude ťažké. To je na nervy toto. Toto je na nervy. Oh yes. Oh my god. To ale nebude ťažké toto. To bude ľahšie. Yes. To bude aká trápanie. Ty vogo, on tu robí veľa na trapky. Oh my god. Yes. Yes. Nice. OK. Tu máme impuls. Nice. Oh my god, som pofelil. Ak tu nedá nejaký ultra hardcore level, ty vole, na konci. Poďme, a ok, je taký ten typ, čo by dával úplne že najťažší level na konci. 67. Pravo je nesplniteľný. Ja to teda pokúsim sa snažiť dohrať v tomto videu. Stoj! Kámo. Tieto, jak sa to volá? Parkour mapy. Tak 100% odporúčam. Aha. Ja viem proste, o čo tam ide, ty vole tu. Ja sa rýchlo musím otočiť. Ale to nejde. Alebo skúsim takto, že... Ne. Ja musím nejak... O, ne. Alebo proste jednoducho iba spravím toto. Ale kam sa máme dostať? Ne, to nejde. Musím si to premyslieť, že jak to spravím, lebo on tu urobil strašne na logiku. Toto urobím. Tým pádom, keď sa vrátim tam, aktivujú sa tie. Keď dropnem pod tým dole... OK, ja viem presne, čo musím spraviť. Yes. Mám to. OK. Cool vecička. Tam mám zrovna taký glider, z ktorého nie je nič vidno. Nice. To robiť... Je to v Počkaj. Ja budem robiť odskoky jak v Minecrafte. To vám hovorím. Tu bude nejaký turnaj isto aj v tom, Alkam bude robiť. Oh yes. Né, už som bol pred červenou. To dávaj takto oklamať. Super. OK, ideme zase späť na spawn. Máme poslednú červenú so 8 levelami. Takto som zvedavý, čo tam bude, kámo. No a už to začína. Ty vole, ja už neviem, čo mám robiť teraz. Tak, tento som presne potreboval. Proste dá medzerník a nefunguje. Z 67 bude úplne najťažší, to vidím. Ale tak dá sa tam mentnúť, tak ja nechápem, prečo to mi to nešlo. Keďže to spajky, to už mi ide. Tyhogo... What? Prečo nereagujú? Nereagujú cez stenu spajky, ako však ja ich vidím, ona vidí mňa. Ja musím asi robiť toto. Teraz rýchlo toto. Ale však reaguj! On nie... To je, jak je tu nastavené. No však on nechcel pichnúť. A ten kedy pichne, ten predo mnou, čo je, však som tam bol, furt som tam pobehoval. Ja už to debil. Tento... Dobre. Počkaj. Tento pichol teraz. Dobre. OK, mám to, neviem ak. To čo urobil?
To čo je za parkour? Ty vole. A kam? A few moments later. Many months later. OK, dobre. Končia mi na toto už nervy, priatelia, je už 3 hodiny ráno, ja už chcem ísť spať, zajtra ma čaká ťažký deň. Idem veľa natáčať, veľa strihať a OK, ak dobre zanecháte 10 lajkov, tak toto dokončíme a ďakujem, že ste pár teda dobre videjka až sem. Ak vás chcete podporiť, tak nezabudnite nechať like a odbor, keď tak follow na sociálnych sieťach, plus sa môžete sponzorovať hlavný kanál, kde nájdeš aj ďalšie Fortniteové videjka. Ďakujem ti za podporu a vidíme sa na budúce. Čauko.